Dobrý deň, milí poslucháči, milí sledovatelia. Vítame vás pri prvom diele podcastu Na orbite, podcaste Slovenskej spoločnosti pre vesmírnu politiku. V tejto podcastovej sérii budeme rozoberať životné príbehy, názory ľudí, Slovákov a Sloveniek, ktorí participujú v tomto sektore, ktorí sa angažujú. Sú to buď akademici, podnikatelia, sú to predstavitelia rôznych organizácií. No a my máme tu česť, že do prvého dielu nášho podcastu prijala pozvanie Nicole Majska. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, ahojte. Ahoj, vítaj. Nicole, aby teda sme ju aj na začiatok predstavili, pôsobí ako národný kontaktný bod pre vesmírny program Únie na Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Takisto je spoluzakladateľkou organizácie Women in Aerospace Slovakia, no a v minulosti pôsobila aj v Európskej vesmírnej agentúre. Takže veľmi zaujímavý životopis na takú mladú osobu. Naozaj je vidno, že sa ti darí, že si veľmi šikovná. A teda na začiatok mi dovoľ sa spýtať na tvoju akademickú cestu. Ako si sa vlastne dostala k práci vo vesmírnom sektore? A čo bol ten hlavný spúšťač? Áno, ja som študovala na univerzite v Londýne, na UCL. Študovala som informatiku, robotiku so zameraním na virtuálnu realitu. A teda vždy ma veľmi bavil vesmír, fascinoval ma vesmír, ale nikdy som si nevedela predstaviť, alebo nikto mi nepomohol nejakým spôsobom sa naviesť na túto kariéru. A teda počas môjho univerzitného štúdia sme mali tzv. UCL Space Week, alebo teda týždeň vesmíru, kde prišli nejakí ľudia z nejakých známych inštitúcií a firiem a nám predniesť vlastne, čomu sa venujú. A bol tam aj jeden milý pán z Európskej vesmírnej agentúry, ktorého prezentácia ma veľmi oslovila. A veľmi som sa hanbila, ale nabrala som odvahu a prihovorila som sa mu. A on ma vlastne naviedol na to, aby som sa prihlásila do Európskej vesmírnej agentúry na tzv. Stáže pre mladých absolventov, alebo teda graduate traineeships. Sú to programy, ktoré sú od 1 až 2 rokov, kde máte možnosť pracovať na nejakom zaujímavom projekte v ESA, teda Európskej vesmírnej agentúre. Takže som sa skúsila, som sa prihlásila a dostala som sa. Veľmi som to chcela, bola to jediná práca, na ktorú som sa hlásila, takže som si bola tým istá. Tak to bolo doslova osudové stretnutie s týmto pánom. A som rád, že ti to takto vyšlo a že sa ti aj podarilo uspieť v rámci výberového konania. A teda v priebehu tej akademickej dráhy, ale takisto aj vlastne tej pracovnej, čo sú také aspekty, čo ťa najviac zaujalo na tvojom pôsobení vo vesmírnom sektore a na vesmírnom sektore ako takom? Čo je taký highlight toho celého? No myslím, že okolo vesmíru je dnes veľký hype. Je to veľmi zaujímavá téma, ktorých veľa ľudí fascinuje. Ale teda, ako som spomínala, že ja som bola do toho zažratá naozaj od malička, takže pre mňa prísť do pracoviska, kde prechádzali astronauti a ľudia bežne za obedovým stolom riešili satelity, bolo proste úžasné. A veľmi rýchlo som zapadla do toho kolektívu. A ľudia tam majú naozaj vášeň pre ten vesmír. Sledujú, čo sa v ňom deje a sú akože úplne do toho zapojení. Takže to bolo pre mňa tak príjemne šokujúce a ako som teda už povedala, veľmi dobre som do toho zapadla a teda pokračujem v tej vesmírnej kariére nejakým spôsobom. To je super. A vlastne, ako už si načrtla to tvoje pôsobenie v rámci Európskej vesmírnej agentúry, tak považuješ to za svoj najväčší kariérny úspech, alebo ako sa na to takto retrospektívne pozeráš? Určite to považujem za úspech, lebo to nie je ľahké sa dostať do Európskej vesmírnej agentúry. Je tam veľa kôl, pohovorov, ktorými musíte prejsť. Myslím, že na moju pozíciu sa uchádzalo ďalších 100 ľudí, Takže a to tak býva, že to je proste klasika, že veľmi veľa uchádzačov je na každú pozíciu, takže treba nejakým spôsobom vyniknúť. Ja som mala v tom advantage. Výhodu. Ďakujem, výhodu. Že v rámci môjho vysokoškolského štúdia som sa sústredila práve na
prácu vo virtuálnej realite, čo vlastne bola aj moja pracovná náplň v ESE. Bola som tam projektový developer pre virtuálnu a rozšírenú realitu. A keďže iba pár univerzít celosvetovo sa venovalo výučbe virtuálnej realite, bolo ich, 5, veľmi, veľmi málo, mala som veľmi napred voči ostatným uchádzačom. Hneď som to zistila, jak ma tam zobrali. Ja som sa skamarátila s mojou šéfkou, som sa pýtala, že prečo mňa si vybrala, lebo naozaj tá competition je tam veľmi veľká. A bolo to toto, že venovala som sa všelijakým projektom v rámci vesmíru aj počas vysokej školy, aj strednej školy. Chodila som na všelijaké kurzy, konferencie, proste bolo vidieť tam ten záujem. Sledovala som ESA misie napríklad, to bola jedna z otázok, že aká je moja obľúbená misia, tak to som vedela vysypať hneď 5. Takže oni toto chcú vidieť, ako keby ten záujem. Ale takže áno, považujem to za úspech, že som sa dostala na takú super prácu. Ale bolo veľmi komplikované aj ukončiť môj projekt, na ktorom som pracovala 2 roky. Pracovala som na simulovaní budúcej mesačnej dedinky, alebo tzv. Moon Village, ktorú sme vlastne robili vo virtuálnej realite. Bol to veľmi komplikovaný projekt, bol to veľmi zdĺhavý projekt. A pracovali sme s astronautmi, s veľa špecialistmi v rámci tých rôznych činností, ktoré spadajú pod kolonizáciu mesiaca. Takže veľa ľudí bolo do toho zakomponovaných a akože bolo to veľmi zdĺhavé. Takže som veľmi šťastná, že som dokončila tento projekt po tých 2 rokoch a možno to považujem za taký úspech. Super. No áno, rozprávali sme sa o tom, že si pôsobila v rámci Európskej vesmírnej agentúry a som veľmi rád, že toto pôsobenie ti vyšlo. Avšak pred nedávnom si sa vrátila späť na Slovensko, z čoho mám takisto radosť, že teda nie všetci Slováci mladí, ambiciozní ostávajú v zahraničí, ale že potom sa vracajú. Tak vlastne, čo ťa v tejto súvislosti akože motivovalo k tomu sa vrátiť a takisto čo sú tvoje ambície v najbližších mesiacoch, respektíve rokoch, čo sa týka tvojich nejakých pracovných ambícií a pracovnej cesty? Takže rozhodla som sa vrátiť, možno aj preto, že spolu so školou aj s prácou som bola 7 rokov mimo Slovenska. Bola som vlastne nejaké 4 roky na univerzite v Londýne a potom som 2 roky pracovala v tom Ríme. Medzi tým som ešte niečo našetrila, takže som cestovala. Potom prišiel COVID a dal mi facku, takže... ale vlastne hej. Takže 7 rokov som bola mimo a úprimne mi začalo chýbať Slovensko, začala mi chýbať rodina, moji kamaráti. Takže mala som také jemné FOMO. A už vtedy som bola v kontakte so Slovenskou vesmírnou kanceláriou, ktorá sa tu veľmi rýchlo rozrastala. A ten vesmírny ekosystém na Slovensku začal rýchlo rásť. A toto sa mi veľmi páčilo. Videla som v tom potenciál. Viem, že som chcela vždy skončiť na Slovensku a žiť na Slovensku. A teda rozhodla som sa vrátiť, aby som nejakým spôsobom bola pri tom zrode toho vesmíru na Slovensku. Je to pre mňa veľmi exciting. Veď o tom sme sa vlastne rozprávali dneska, že vlastne počet ľudí, ktorí sa zaujímajú o túto oblasť, je veľmi obmedzený v porovnaní napríklad s tými vlastne väčšími krajinami, napríklad v západnej Európe, čo z jednej strany môže byť trošku problematické, ale z tej druhej je to zároveň strašne zaujímavé sledovať tieto proste začiatky, ako rozkvetá celý tento sektor, ekosystém, ako sa hovorí. Čiže z tohto hľadiska sa ti vôbec nečudujem a takisto ani to, že už ti začalo chýbať Slovensko, ono ako má veľa nedostatkov, ale zároveň má aj veľa kladných stránok, ktoré si častokrát neuvedomujeme. Až potom, keď sme dlhšie v zahraničí, tak si uvedomujeme, že v čom sú silné stránky. Ale to je téma sama o sebe veľmi, veľmi zaujímavá a tej sa dneska nebudeme primárne venovať, ale teda chápem ťa a chápem, že ti začalo chýbať Slovensku, aj keď si teda pôsobila v zahraničí v Európskej vesmírnej agentúre a podobne. No a vlastne
ako si sa vrátila, hovorila si, že pôsobíš, alebo teda spolupracuješ so Slovenskou vesmírnou kanceláriou a takisto sama pôsobíš ako národný kontaktný bod. Tak vlastne, ako by si zhodnotila situáciu v slovenskom vesmírnom sektore? Čo sú silné stránky Slovenska v tejto súvislosti? Áno, takže ak som spomínala, ten trh naozaj rastie. Čoraz viac firiem sa zapája do víziev napríklad Európskej vesmírnej agentúry alebo rôznych grantov. Máme čoraz viac univerzít, ktoré sa zapájajú. Už máme vlastne aj kozmické inžinierstvo, ktoré sa vyučuje na Slovensku. Takže ten trh rastie, čo je dobré. Robíme rôzne iniciatívy, aby vlastne rastol. Snažíme sa zapojiť aj študentov a aby aj oni si vedeli nejakým spôsobom predstaviť tú kariéru vo vesmíre. Takže sú rôzne iniciatívy, ktoré podstupujeme, aby práve ten talent a tie firmy neodchádzali do zahraničia, možno za lepšími akademickými alebo finančnými podmienkami, ale aby aj vlastne tu zostali, aby tu mali možnosti práce, aby tu mali možnosti toho štúdia. A teda snažíme sa tu tých našich ľudí nechať. To je výborné, že aj napriek tomu, že stále aj ty si akože, dá sa povedať, že mladý človek, tak vlastne, že sa snažíš ešte mladších ako keby takto k tomu motivovať a možno je to aj pre nich lepšie, lebo častokrát môže ísť o takú ako keby generačnú bariéru medzi študentami, či už na stredných školách alebo na vysokých, pokiaľ príde nejaký už starší, skúsenejší odborník alebo odborníčka. A teda som rád, že teda aj v tejto ako keby v súvislosti sa angažuješ. A ja som na tom osobne takisto dosť podobne, ale teda verím, že tá naša spolupráca sa bude rozširovať aj v budúcnosti. Akurát dneska sme teda sa podielali na jednej udalosti v Banskej Bystrici, o ktorej sa dozviete neskôr. Ale teda myslím si, že to dopadlo veľmi fajn a som veľmi motivovaný aj do budúcna, že podobné projekty môžu fungovať. Veľmi rada. Super. No a vlastne bavili sme sa o tých silných stránkach. A na druhej strane, čo považuje za také najväčšie nedostatky alebo slabiny na Slovensku, čo sa týka vesmírnych aktivít a celkovo toho sektora? Kde potrebujeme zabrať? No my zaberáme a teda už som to tak načrtla, ale naozaj asi iba to, že šikovní ľudia odchádzajú. Či už je to naozaj tú akademickú, finančnú, politický dôvod. Takže snažíme sa, aby tí ľudia, tie firmy, tie inštitúcie neodchádzali, ale zostali tu na Slovensku. Aby ten trh mohol ďalej rásť. Veď to je vlastne aj ambícia našej vesmírnej stratégie 2030+, ktorá bola publikovaná koncom minulého roka, kde práve rozširovanie príležitostí vo vesmírnom sektore bol jeden z receptov, ako limitovať tzv. Brain drain po anglicky, čiže odliv mozgov. A verím teda, že v tom budeme pokračovať aj na základe teda aktivít rôznych, ktoré budeš iniciovať ty. Takže super. No a keď sa teda bavíme o tej spolupráci alebo o nejakej osvete v rámci škôl, tak ako sa ti v rámci tejto komunity spolupracuje? Čo hovoríš na mladých Slovákov a Slovenky? Majú záujem o túto oblasť? Ak áno, tak o čo konkrétne majú záujem? Respektíve, aké je ich nastavenie, prístup k týmto príležitostiam? Myslím, že záujem tam je. Veľakrát je stále braný tento sektor ako chlapčenský, takže stále tu nevidíme dostatočný počet žien. Ale záujem tam je a to vlastne sa snažíme robiť, že aj chodiť na tie školy a vysvetľovať, že tento sektor môže byť aj pre ženy. Celkovo STEM, alebo teda Science, Technology, Engineering a Mathematics je vnímaný veľmi mužsky. Takže toto sa snažíme nejakým spôsobom prelomiť a hovoriť o tom, že keď vás to baví, keď vás baví hocičo, choďte do toho. Nenechajte sa odradiť tým, čo hovoria možno aj starší, možno staršia generácia to stále vníma
inak. To rozdelenie, že niečo by malo byť chlapčenské, niečo by malo byť dievčenské, to sa snažíme prelomiť, lebo to tak nie je. A ja sama, keď som si vybrala tento študijný obor, aj prácu teda v vesmírnom sektore, boli najskôr moji rodičia prekvapení, ale potom ma určite podporili a sú veľmi pyšní dnes. Takže záujem tam je, ale treba hovoriť, že sa to aj dá. A potom ten záujem iba rastie. Ja mám vlastne aj takú skúsenosť, že keď už sa bavíme o mladých ľuďoch so záujmom o prácu vo vesmírnom sektore, tak vo väčšine prípadov ide o technikov. Teda o ľudí presne z týchto STEM oblastí. Keď sa bavíme o študentoch alebo absolventov vysokých škôl so zameraním na spoločenské vedy, tak ten záujem je o mnoho menší. A teda dochádza tam k problému toho, že nie sú dostatočne informovaní, že vesmírny sektor nie je len pre inžinierov alebo pre matematikov, ktorí priamo konštruujú rôzne satelity, komponenty a podobne, ale zároveň poskytuje množstvo príležitostí, či už pre právnikov, pre policymakerov, politikov, takisto akademikov, ak teda chceme skúmať vývoj tých vesmírnych pretekov, to je tiež veľmi zaujímavá oblasť. Takisto, keď sa bavíme o ako keby dlhodobej prítomnosti ľudstva vo vesmíre, tak môžeme hovoriť o psychológoch napríklad. Alebo aj o ďalších teda XY profesiách, ktoré budú nevyhnutné v tejto súvislosti. A teda prečo si podľa teba mladí ľudia na Slovensku myslia, že vesmírny sektor poskytuje príležitosti iba pre technikov? Čo sú tie hlavné dôvody? Áno, tak veľakrát sa s týmto stretávame. Myslím, že veľa ľudí navnímava tento sektor možno z kníh, alebo z filmov, alebo z nejakých povravačiek. A máš absolútnu pravdu. Tento sektor vôbec nie je iba pre technicky zameraných ľudí. Je naozaj pre každého. Je to veľmi veľký sektor. Aj vo vesmíre potrebujeme nejakých dizajnerov, grafikov, marketérov, niekto, kto vie niečo pekne vysvetliť, lebo veľakrát tí veľmi technicky zameraní ľudia majú možno problémy s tým vysvetlením určitých aspektov. Takže či už je to hovorca, alebo hoci čo, potrebujeme účtovníkov, psychologov napríklad. Veľký problém pri misiách na Mars je to, že cesta tam trvá okolo 8 mesiacov. A veľa experimentov sa robí na simulovaných misiách, že vlastne sa pozatvárajú ľudia do malého priestoru a učia sa spolu žiť, pracovať v takých malých priestoroch, čo môže byť veľmi mentálne, psychicky náročné. Takže jedna z takýchto najväčších komplikácií pri ceste na Mars napríklad je to, že všetci sú zatvorení v tej jednej plechovke veľmi dlho, veľmi blízko spolu a musia proste vedieť sa naučiť spolupracovať. A to je čistá psychológia, to žiadny matematik akože toto neposunie. Takže naozaj myslím, že z každého oboru sa dá k tomu vesmíru prísť. Ja veľakrát aj hovorím, keď sa ma pýtajú o nejaké rady, ľudia, čo sa hlásia na univerzitu, že na čo sa mám prihlásiť, tak rada hovorím, že prihlás sa na to, čo ťa baví, že aj keď to je geológia alebo hocičo. A ty odtiaľ si už nájdeš tú cestu k tomu, čo ťa naozaj má naplňať v budúcnosti. A viem aj veľa príbehov takto, že ľudia študovali naozaj rôznorodé veci a prišli k tomu, že pracujú v tom vesmírnom sektore. V ESE boli ľudia naozaj z rôznych backgrounds alebo teda z rôznych akademických odvetí. A ten život ťa proste zavedie po tej ceste a niekde skončíš. Ale určite to nie je iba technicky. Určite nemusíš byť jednotkár, šprt. To vôbec. Ja som brala školu strednú, tak povolnejšie na výške som sa už zatiaľa, že tam ma to veľmi bavilo. Ale určite to nie je len o nejakých vysokých známkach a ťažkých technických disciplínach. Pravda, ono je zaujímavé, že
s akými neskutočnými vynálezmi prichádzame ako ľudstvo, aké schopnosti v dnešnej dobe máme, ale stále to stojí a padá pri tých ako keby hlboko vesmírnych letoch napríklad, misiách a tejto dlhodobej prítomnosti človeka vo vesmíre to stojí a padá na vlastne tých medziľudských vzťahoch, osobností jednotlivca, na možno, že nejakej psychickej, mentálnej, duševnej pohode, ktorú táto osoba má, že naozaj aj napriek obrovskému technologickému pokroku stále sa musíme venovať aj tomu človeku, ako sa cíti, ako vníma určité vnemy, ako dokáže spolupracovať s inými ďalšími jednotlivcami v takých stiesnených podmienkach a podobne. Čiže aj z tohto hľadiska veľmi zaujímavé. Takisto môžeme hovoriť o architektoch, dajme tomu, o biológoch, chemikoch, z toho biznisového hľadiska lobistoch. To je obrovská oblasť. Takisto marketérov, ako si spomínala. Čiže naozaj tých profesí je tam množstvo a množstvo pracovných príležitostí sa bude navyšovať. Tam neexistuje podľa môjho názoru scenár, pri ktorom by došlo v najbližších rokoch k stagnácii tohto sektoru. Hlavne keď sa pozrieme na ten vývoj v USA, na to, ako je prezident USA Donald Trump prepojený vlastne s podnikateľmi, ktorí vo veľkom investujú do vesmírneho sektora. Samozrejme, prirodzene tým, že sa posilňuje sektor v USA, tak sa bude posilňovať aj v Číne, aj v Rusku, aj v Indii, aj v Kanade, aj v Európe. Aj v Európe. To som si chcel nechať na záver. Čiže z tohto hľadiska myslím si, že tá budúcnosť je ružová, čo sa týka pracovných príležitostí, aj čo sa týka škály tých pracovných príležitostí. Takže verím, že to bude dobré. No a pokiaľ teda sa bavíme o tom prepojení vesmírneho sektora a absolventov univerzít so spoločenskovedným zameraním, registruješ tu nejakú stigmatizáciu alebo myslíš si, že sú tu nejaké predsudky nastavené voči týmto osobám, že však to je iba nejaký teraz právnik alebo toto je nejaký absolvent medzinárodných vzťahov, že cítiš tam takúto negatívnu energiu? Že už keď som vlastne v tom vesmírnom nejakej, povedzme, že agentúre tam pracujeme, či sú predsudky od inžinierov voči... Áno, dajme tomu takto. Nechcel som sa koncentrovať čisto iba na inžinierov, ale skôr na tých technicky zdatných kolegov, ktorí sú tradičnými predstaviteľmi vesmírneho sektora. Áno, nie, absolútne nie. Tieto predsudky, myslím, že aspoň ja som nikdy nezažila a úprimne asi si to neviem predstaviť, lebo títo ľudia spolupracujú. Títo ľudia spolupracujú a vedia, že jeden potrebuje druhého. Že keď aj ten technický typ pracuje na nejakom projekte, ten projekt musí niekto zobrať, niekto presne urobiť ten lobbying, predať to. Akože myslím, že to je ruka v ruke, ako aj v iných segmentoch sa doplňujú a nemyslím, že takéto predsudky by mali byť a teda ja osobne som ich nezažila, takže čo je dobré. To je výborné. Tým pádom si sa aj lepšie cítila v tom kolektíve a som rád, že to takto cítiš, čo je možno aj pre poslucháčov fajn vedieť, že pokiaľ majú teda záujem o takéto pracovné pozície, že sa budú cítiť vítaní v takomto kolektíve. Dobre, super. No a ty už si aj načrtla tú participáciu žien vo vesmírnom sektore. To je ďalšia oblasť, kde si mohla teoreticky naraziť na nejakú diskrimináciu alebo nejakú negatívnu energiu zo teda strany kolegov, respektíve kolegyň. Tak ako to vlastne je s participáciou žien vo vesmírnom sektore a aké sú tvoje skúsenosti v tejto súvislosti? Tak ako vidíme aj v iných odvetiach STEMu, je málo žien zapojených do toho vesmírneho ekosystému, alebo ako to chceme nazvať. Málo žien stále vidíme v zastúpení. Napríklad aj v Európskej vesmírnej agentúre myslím, že tam je iba okolo 20 alebo 30% žien.
Takže aj sama ESA sa to snaží nejakým spôsobom vybalancovať. To znamená, že ak sa uchádzate o prácu v ESE a ste žena a je to medzi vami a nejakým chlapom, tak možno trošku väčšia šanca, že vy sa dostanete skrz to, že to nejakým spôsobom chcú vybalancovať. Takže áno, vidíme všade málo žien. Tiež možno to ide z tých predsudkov, že je to vnímané veľmi ako mužské odvetie ale myslím, že sa to už trošku urovnáva. Už viac a viac žien sa zapája aj na tie pozície. Takže pokrok vidíme a to je hlavné. To je určite pozitívna správa. No každopádne, keď sa bavíme o participácii žien, tak ako sme spomínali na začiatku, ty si takisto spoluautorkou alebo spoluzakladateľkou organizácie Women in Aerospace Europe Slovakia. A teda ide o slovenskú pobočku takej medzinárodnej organizácie. Tak vieš nám povedať niečo viac o tejto organizácii, s kým si túto organizáciu založila, čo je jej cieľom a tak ďalej. Nechám to už na teba. OK, takže Women in Aerospace Slovakia sme založili spolu s mojou kolegyňou zo Slovenskej vesmírnej kancelárie Lenkou Tkačovou a založili sme ju aj preto, že Lenka prednášala na Medzinárodnom astronautickom kongrese IAC v Miláne minulý rok a venovala sa tam téme práve žien vo vesmírnom sektore. A videla tam rôzne témy, že prečo napríklad ženy sa trápia vstúpiť do toho sektoru alebo pracovať. A vlastne, takže na základe tohto, aj na základe toho, že na rôznych podujatiach, ktoré organizovala Slovenská vesmírna kancelária, ako napríklad na KenSat podujatí, čo je vlastne pre stredoškolských študentov, akcia, kde musia postaviť satelít, ktorý sa zmestí do plechovky a následne je vynesený raketou alebo dronom a spustený. Veľmi pekná akcia pre stredoškolských študentov. Veľmi nízky počet žien. Sami chlapci. Takže vidíme to aj takto, že je málo tých žien alebo aj málo tých dievčat už, ktoré by sa chceli zapojiť do toho sektoru. Teda rozhodli sme sa spolu založiť túto organizáciu na Slovensku a venovať sa aj teda ženám, napríklad dievčatám na školách, či už stredných alebo vysokých, chodiť po týchto školách, rozprávať, šíriť osvetu, že teda to nie je iba pre mužov táto sféra, že sa do toho môžu aj dievčatá zapojiť a následne pomáhať ženám možno napísať si svoj životopis, preskúšavať si pohovory, dať im nejaký career counseling alebo kariérne poradenstvo, ako uspieť v tých pozíciách vesmírnych, kde sa možno prihlásiť, ako sa prihlásiť a neskôr samozrejme pomáhať aj možno v tom podnikaní. Mm-hmm. Takže máme takú širokú škálu aktivít, ktorým sa chceme venovať v rámci Women in Aerospace, ale založili sme to iba teda pred niekoľkými mesiacmi, takže začíname pomaly, ale veľmi, veľmi sa tešíme, lebo vidíme tam veľký demand po niečo takéto. Veľa žien sa z toho teší a chcú sa zapojiť a byť možno aj aktívnejšie zapojené ako mentorky. Máme veľa šikovných žien v rámci, ktoré podnikajú vo vesmíre a že by napríklad boli mentorky a chodili sami na školy a ukázať taký first-hand experience, že sa to dá. A keď sa bavíme o tej nerovnováhe medzi účasťou žien a mužov v tomto sektore, čo sú podľa teba tie hlavné dôvody? Prečo to tak je, že v rámci aj Európskej vesmírnej agentúry tam máme, ako si spomínal, len zhruba 1/5 žien, 20%, a teda čo sú tie hlavné dôvody? Áno. Inak pri astronautoch je to iba zhruba 10%, že iba zhruba 10% astronautov sú ženy. Takže to vidíme aj tu. Ale čo sa týka tých dôvodov,
myslím, že proste z minulosti sa to ťahne, že nejak je vnímaný tento sektor. Nejak sú vnímané práce všeobecne, že toto je práca pre muža a toto je práca pre ženu. Ale už žijeme v inom svete a už trochu vidíme, ako sa to prepája a že aj muži robia, čo predtým boli také možno ženskejšie práce a naopak. Takže už to nie je tak vnímané a vidíme, aj v ESE som videla, že už na tých nižších pozíciách je to o mnoho vyrovnanejšie. Ten počet žien a mužov. Takže možno tak z minulosti sa to ťahá, ale veľa ľudí sa to aj inštitúcií snaží zmeniť. Tie firmy chcú tie ženy. Veľakrát žena má na vec iný pohľad ako muž, iné zmýšľanie, takže už dnes je to inak a tie firmy to chcú. Takže aj oni urgujú, aby tie ženy sa možno hlásili aj o nejaké pozície, ktoré boli v minulosti vnímané mužsky. Chápem. Takže chápem to správne, že v tejto súvislosti monitoruješ pozitívny vývoj? Určite áno. Dobre. Určite súhlasím s tebou, že ženy sa častokrát na veci pozerajú ináč ako muži, čo môže prospieť pri brainstormingu, hľadaní nejakého efektívneho riešenia, pri vlastne vytváraní stratégií, konštruovaní rôznych projektov alebo rôznych objektov. Naozaj, že vo všeobecnosti to platí. A teda určite som rád, že badáš pozitívny vývoj. No a mám ešte na teba jednu takú poslednú otázku, kde teda by som ťa poprosil, aby si ako keby odkázala našim poslucháčom, hlavne teda mladým Slovákom a Slovenkám nejaký message, nejakú správu na záver. Niečo vlastne, čo máš na srdci, čo by si im chcela odkázať a niečo, čo si možno nespomenula v priebehu dnešného podcastu. Tak možno tak, že mňa ten vesmír veľmi, veľmi fascinoval od mala, ale prišlo mi to niečo absolútne nedosiahnuteľné. Ani som sa nezamýšľala nad tým vybrať si školu alebo kariéru nejakým spôsobom, aby som vedela pracovať v tomto sektore. A myslím, že je viacero sektorov, ktoré je takto vnímaných. Veľa ľudí možno niečo baví, alebo teda mladých ľudí, detí baví niečo, ale príde im to úplne neuchopiteľné, že to sa nedá. A ono sa to proste dá, že nie je to také ťažké dostať sa či už do vesmírneho priemyslu nejakým spôsobom, alebo do hocičoho iného. Keď ťa niečo baví a venuješ sa tomu, čítaš sa v tom, učíš sa v tom, tak na konci dňa to ten druhý človek, ktorý ti môže dať tú pozíciu na tej škole alebo v tej práci, to vidí a on to chce. On chce vidieť ten záujem. Takže ak ťa niečo baví, proste hráb sa v tom a netreba sa báť, lebo to sa s tým stretávam stále, že ľudia sa proste boja a nejdú za tým, čo ich možno naplňa, ale za tým, čo je také secure a že dobre, toto sa dá. A to by tak nemalo byť. Ak nie je nič krajšie, ako mať prácu, v ktorej stráviš reálne polovicu života, ktorá ťa baví. A ja som mala to šťastie, že hneď po univerzite som si našla segment, ktorý ma naplňal a baví ma a myslím si, že by to bol krásny svet, keby to mal tak každý. Takže iba toľko. Ak ťa to baví, choď do toho. Jasné, to bolo pekné. Ďakujeme veľmi pekne za finálny message, ktorú Nicole adresovala našim poslucháčom. Z mojej strany je to všetko takisto. Ja by som, Nicole, ešte raz ti chcel veľmi pekne poďakovať za ochotu, za účasť v našom podcaste, v prvom dieli podcastu Na orbite, podcastu Slovenskej spoločnosti pre vesmírnu politiku. Ja verím, že toto je iba začiatok našej spolupráce a že budeme spolupracovať aj v budúcnosti. A
Prajem ti všetko dobré, šťastnú cestu domov, pekný deň a takisto by som chcel pozdraviť všetkých našich poslucháčov a sledovateľov. A verím teda, že si užijete ešte zvyšok dnešného dňa, že sa budete mať dobre a ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Do počutia.